Jeden policajt. Čo mal bušok? To je v piči toto. A dole čo sa deje tam? Nie, normálne brali ho, boli takí títo, celá tam tlúpa okolo neho postavení policajti, neprestrelané vesty do piči, pištole. Ale Normálne baretky mali na hlavách, tí takí feťáci. Čo, niečo spravil, alebo čo? To kochod je proste. Dosetnutý. A počkaj, majú ho vôbec? A tu je. A už ho vezú. Veď ale vedie kokot, veď proste každému vyklepával a vypínal poistky ľuďom, veď to je obmedzovanie života, keď niekomu elektrónu vyhadzuješ. Ale tu vyšli. Tí vyšli, záchranka ho zabere. Tí iba preparkovať idú, lebo zavádzajú. Však boli len dvaja, traja. 5 ich tam bolo, 6. Asi ďalšie dvaja. A bezpečku nedajú? No, a už ho zabrali. Čau môj. Vás maj sa. Končí sa vyspím do piči. To pojebané. To som bol ja? Ktorý to bol? Ja nie. To asi ja. Prečo mi bleská, keď fotím? Toho, áno. Teba nezadali. Dobre, akože? No, už ide za piče. A to je to s Vladom. Keby jak ich zbavili.